Rýchle to ja som aj predpokladal, že to bude naozaj takto rýchle, lebo ak príde niekto z Čiech, tak musí byť všeobecne na Slovensku známy, alebo teda veľmi známy. A to, teraz si dovolím povedať, že ty... Môžem takto, že ty si? Áno. Dobre, dobre. Že, lebo... Prosím vás, nemám rtenku na zubech? Nie, máš krásne. Dobre, dobre. A ja? Rtenku nie, iba rúž. Horšie bolo, keby si mala zuby na rtenke. Ja som sa nestihla. To už by k tomu večeru veľmi nešlo. Ale... Ježišmarja.